ktorý sa robí na čiarami skade. Všimnite si, že hadice sa nestrobujú na zemi, môže si ľubovoľné družstvo spájať nad vaňou, vo vani, a zavod načere si do tej stupice vodu a tým pádom naleje tú vodu i do čerpadla a zavodí salice a následkom toho je útok prevedený rýchlejšie. Pripraviť sa! Pozor! Vedenie už na poli zavodené. Bolo odštartovanie. Porozdeľovať.